Aršto. Musíš, že s tým uletíš. Povedzme, že 10 sekúnd. 9. Už ti stojí? My to spíname jak Sensation Live. Že sa to tu ľudí nedielo. Čo ti jebe? Ty koko, čo ti jebe? A teraz Eška! Prečo nemajú oranžové? A jen tam je oranžové. Žilina dnes nepotrebuje verejné osvetlenie. Niektoré sa stali však súčasťou. Dneska je to svoje dielo. Začiatok bol nádherný. Toto je iné dielo. Žorko to dobro vymyslel. Robí tak tlačí. No nič moc ako. Čakal som viac od toho. Jo? Slabo mal osmúčený mikrofón, preto som neskoro púšťal, lebo ho nebolo počuť. To povedal, že no nič moc, čo by dal točili. Či bude? Čakal som viac od toho, že si... No akože nechceš. Na Vianoce mali tak. Reklama na Orange. Reklama na ticho. Strom sa chytí. To nám vystavia ročný kvôli. No tak to je moc toto. Ale je to strašne nádherné. Keby to počuli ešte A vyzbierali dokopy 12 €. Ale počkajte, ale ešte to bolo. Hej? Taká auto ide. Ešte ti dneska naučí tomu. Len to auto môže vyhrať. Už sme nemali ani piť.